Nad novým domovom dôchodcov v Šali sa sťahujú čierne mraky. Na stole primátora sa objavilo niekoľko sťažností. Zaoberať sa nimi bude komisia, ktorá má celú situáciu preveriť. Na prácu riaditeľky zariadenia si posvieti aj hlavná kontrolórka. Na riaditeľku novootvoreného zariadenia v Šali prišlo viacero sťažností. Pre poslancov to bolo prekvapenie, ani oni netušili, odkiaľ vietor fúka a čo je jej obsahom. Ja neviem, ja som ešte nečítal. Viem o tom, lebo v programe to bolo. Netuším, lebo nepoznám znenie tej sťažnosti. Počul som, že je tam nejaká nespokojnosť zamestnancov. Aj niektorí zamestnanci už teda opustili tento domov dôchodcov. Na túto rovinu musím povedať, že ja som bol tiež medzi nimi, ktorí pracovali v tomto domove dôchodcov. V tejto súvislosti nás zaujímalo, do akej miery sú sťažnosti závažné. Prišla jedna sťažnosť alebo ich viac? Máme niekoľko sťažností na rôzne veci. Myslím, že sú tri. Jedna je už vyriešená k spokojnosti toho klienta a jeho blízkych. A dve sú sťažnosťami, ktoré sú viac menej interpersonálnymi záležitostiami zamestnancov. Z hľadiska vplyvu na chod tohto zariadenia to nie je závažná sťažnosť. Priamo na rokovaní zastupiteľstva bola vytvorená komisia, ktorá má sťažnosť preveriť a následne vyriec verdikt, na ktorej strane je pravda. Na zariadenie si v druhom polroku posvieti aj hlavná kontrolórka mesta. Oficiálne mne nebola doručená žiadna sťažnosť. Viem, niečo som čítala, bolo to predmetom prejednávania na mestskom zastupiteľstve, ale pokiaľ nedostanem ja konkrétne informácie alebo bude mi doručená táto sťažnosť, zatiaľ sa vám k nej neviem vyjadriť. V prvom rade prečítame si ten dopis, ktorý prišiel. Vyzveme riaditeľku, aby sa vyjadrila k tomu a potom pozveme osobu, ktorá si sťažovala. Ani to osobne neriešim, pretože ja nedávam nikdy na chýry z ulice. Na prácu pani riaditeľky sme sa opýtali aj niektorých klientov. Ja som tu od začiatku a veľmi som so všetkým spokojná aj s personálom, s riaditeľkou hlavne, lebo ozaj nám ide v ústretí. Ste tu spokojná? Áno. Ja som spokojná, ale s celým personálom ja som spokojná. Zrejme aj v tomto prípade platí, že 100 ľudí 100 chutí. Určená komisia bude sťažnosť na riaditeľku tohto zariadenia preverovať, no výsledky sa zrejme dozvieme až na septembrovom rokovaní zastupiteľstva. Zo Šale pre televíziu Kreja Stanislava Janegová.